dobre vie, že ty nemusíš zarábať žiadne peniaze. Ježi, mne nejde o peniaze. Chcem byť proste iba užitočná. Nešla za láskou, ale za peniazmi. A teraz sa má dobre. Začínala som sa v manželstve s Igorom nudiť. Viem o jednom parádnom biznise. Zaručený zárobok. Ty si im tie peniaze dávala však. Ja nemám problém pomôcť, ale toto je vyslovená drzosť. Rodinné prípady. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.